Brawl Stars, ako vidíte, mám len 1705 trofejí. A teraz robím 8-bita. Tak a dávajte mi lajky a odbery, ak sa vám toto video páčilo. A taktiež dávajte lajky a odbery aj youtuberovi Plesnivý sír, ktorý so mnou spolupracuje. Takže ideme hrať Knockout. Knockout 5v5 ideme hrať. A idem s MZ. Zahráme si 3 hry zatiaľ. Na toto prvé video si zahráme 3 hry. A dávajte mi lajky a odbery, takže ideme hrať. Takže koho tu budeme mať? Takže už sa hrá, neviem prečo mi to tak laglo. Nechápem prečo mi to tak laguje, ale dobre. A Edgar, ideme na Edgara. Ideme na El Prima. Takže ako vidíte, moc sa mi to laguje, takže... Auto. Raz. A zabil ma. Teraz posledný bas. Ktorý neviem, či to prežije, lebo... A možno, hej. Takže... Ten... Raz. Ten bas sa ho asi bojí normálne. Oni hrajú na naháňačku, no tak už nie. Hrajú opačnú naháňačku a ten bas ho ide do haniť.